Takže ahojte, chcela by som vás privítať na dnešnom webinári, ktorého téma je asi tak najžiadanejšia, ktorú som za celý čas na svojom Instagrame mala, a to je tetánia, panické ataky a úzkosti. Keďže som sama človekom, ktorý sa z týchto vecí uzdravil po cca 2,5 roka trápenia a neustáleho hľadania a prežívania, tak som sa rozhodla spraviť tento webinár z toho dôvodu, aby som vám trošku vysvetlila, že ako v skutočnosti niečo takéto vzniká, ako to môžete aj vydať dokopy a zároveň aké sú konkrétne kroky, ktoré môžete spraviť už dnes, respektíve zajtra, aby ste sa z toho dali dokopy. Prizvala som si na tento webinár aj svoju mamku, ktorá sa vlastne v rámci uzdravovania ľudí venuje nielen tejto téme, ale aj rôznym iným témam už vyše 8 rokov, takže aby sme vám povedali niečo viacej o nás, tak ako som spomínala, ja som cez 3 roky na strave podľa Medical Medium, vďaka čomu som sa vyliečila nielen s tetániou, atakou, úzkosti, ale aj vyše 10 chronických príznakov, ktoré som mala, či už silné PMSK, alebo silná menštruácia. Mala som non-stop nafúkovanie, brain fog a rôzne iné veci, vďaka ktorým, keď som to riešila s lekárom, tak vždycky ma pokočili plecami a povedali si, že nemám sa viacej stresovať. Čo sa týka mojej mamky, tak ona je oficiálnou inštruktorkou Medical Medium alebo aj systému zdravia už približne tak 8 rokov. Sama prekonala tiež tetániu, úzkosti, aj panické ataky a vyliečila sa z vyše 30 chronických príznakov vďaka týmto protokolom od Medical Medium a za tieto roky uzdravila už stovky ľudí z rôznych medicínou nevyliečiteľných chronických diagnóz a ochorení, takže by som ju chcela privítať na tomto webinári. Takže vítaj, mami. A v každom prípade tento webinár by som chcela spraviť takou nejakou formou toho takého rozhovoru. Určite si vidíte, že tento webinár nie je live, ale je prednahratý. Ale my dve sme live spolu s vami, takže kľudne do chatu alebo do komentárov nám píšte vaše otázky a my vám medzi tým budeme vlastne v tom čete odpovedať. Prípadne potom na konci môžete kľudne aj na naše Instagramy nám napísať a dať to nejako dokopy. Aby sme pokračovali ďalej, tak ja som si pripravila fakt také asi najčastejšie otázky, ktoré sú. A teda chcem sa spýtať teba, mami, koľko rokov si ty konkrétne žila s tým, že nám hovorili, že je to iba v hlave a nemáš to ako ďalší príznak? Pretože ty si nemala hneď všetky tie príznaky naraz, ale postupne sa ti to stále nabalovalo a teda nevedela si z toho cestu von. Áno, tak ja v prvom rade chcem privítať všetkých, čo sa zúčastnili tohto webináru. Pekný večer vám prajem a už to je veľmi dobrý krok ako prvý, ktorý ste spravili, že ste vôbec prišli sem a rozhodli ste sa urobiť s tými svojimi ťažkosťami niečo. Tak ako si hovorila, Niky, tak čo bolo ako prvé? No tak ono sa to neprejavovalo na začiatku ako nejaká diagnóza, lebo ono to išlo tak pomaličky, postupne. Stále mi niečo bolo, hej. Čiže raz som sa tak zvláštne divne cítila, potom sa to opakovalo, potom sme volali záchranku a potom som išla k neurologovi alebo neurologičke. No a samozrejme tam dostupné upokojovacie výživové doplnky. No a povedali mi, že treba sa upokojiť, lebo je to zo stresu a treba byť pokojný. Čiže v podstate nič také zaujímavé mi ten lekár nepovedal, ten neurolog. A toto trvalo roky, keď sa to opakovalo a stále viac a viac intenzívnejšie boli ako keby také tie tetanické záchvaty, tedy to bolo ešte také nepoznané. Vlastne ani nevedeli, čo to je, nevedeli to popísať, lebo to bolo ešte takmer 20 rokov dozadu a vtedy to bola taká novinka, kedy to došlo z Ameriky, či odkiaľ myslím ten názov, hej, že to pomenovali ako keby, že to je tetania, ale ono to nemalo nejakú špecifickú ako keby diagnózu alebo teda názov, ešte to nespadalo do medicínskej tej komore, to nemali vlastne ako keby názov, hej. A preto jednoducho nevedeli, čo na to a jedine takto, čo ja si myslím, že medzi tým a terajším stavom nie je veľký rozdiel, lebo takisto sa to rieši alebo nerieši vôbec a nerieši sa tá skutočná príčina, prečo to vôbec vzniklo. Áno, v tom úplne súhlasím. Ono veľakrát aj, keď som jednu kamarátku niesla do nemocnice na urgent, pretože dostala záchvat a ona teda chcela infúziu, pretože vraj iba infúzia jej pomôže a nič iné, tak vždy tá infúzia jej pomôže iba na mesiac, na 2, na 3 maximálne, ale medzi tým sa jej keby dávajú von nové príznaky. Hej? A čo sa aj týka mňa, tak ja som v podstate
celý život mala nejaké zdravotné problémy, či už s vyprázdňovaním, s nafúkovaním, proste veľa tam toho bolo, ale jakmile som začala intenzívne cvičiť a dodržiavať akýby takú tú fitness stravu, zdravú stravu, ktorá sa propaguje na celých social media, tak vtedy sa mi rapidne začal ten stav zhoršovať, pretože som dodržiavala bielkoviny presne tak, ako by sa malo, lebo jak sa hovorí proste no pain, no gain a bielkoviny proste ti musia ísť aj cez uši, tak ja som takto fungovala a vtedy sa mi vlastne tie zdravotné stavy začal rapidne fakt, že zhoršovať, ale tak asi najintenzívnejšie sa to celé prelomilo, vyše 3 rokov dozadu to bolo. 2023, 2022 koniec, 2023, kedy som ja začala keby už rozsudok cítiť, že už nie je dobre. Už je zle. Áno, presne tak. A ako si ty mala nejaký taký ten bežný deň? Čo si cítila počas toho dňa? Či už v rámci tých atakov, alebo proste ako si fungovala? Lebo ja napríklad osobne som nevedela fungovať. Pre mňa bolo náročné aj výjsť z domu čo i len, pretože mi brnili ruky, klepala som sa jak čivava, ešte viacej jak čivava. A všeobecne proste taký brain fog, že som nevedela rozmýšľať, hlava sa mi točila, ani postaviť z postele, aj všeobecne taká nechuť do života. A stále som sa len pýtala v hlave, že prečo ja v mojom veku, keďže ja mám 28 rokov, aby ste vedeli, a vtedy som mala 25 teda. Tak som si povedala, že prečo ja mladá baba, keď všetci moji proste ľudia naokolo mňa sú zdraví a fit, proste prečo mám ja tieto stavy. Takže bolo to na hovno, nebudeme si tu klamať. Veľmi aj psychicky mi to narušovalo nejaké také akéby fungovanie bežné, pretože som sa nevedela ani do obchodu ísť, ja som sa musela objednávať z Voltu, či už proste z Lidla, z Billy proste, alebo z takýchto nejakých supermarketov. A pre mňa toto bolo veľmi obmedzujúce a nejak som teda ako keby nevedela cestu von, respektíve vedela od teba, lebo som videla na tebe výsledky, ale tým, že ja sama som mala tie presvedčenia, presne tak ako predpokladám 99% z vás, ktorí ste na tomto webinári, že človek nemôže fungovať bez nejakých vecí, tak som si hovorila, že a to je blbosť, proste nemá to nejaké podklady, ale potom, jak som bola fakt, že donútená, že som zo dňa na deň proste prestala cítiť od kolien dole nohy a povedali mi na pohotovosti, že simulujem, tak som povedala, že ja som v štádiu, kedy nemám čo stratiť. Takže skús ty nejak v krátkosti povedať, že ako u teba boli taký zlomový moment alebo taký bežný deň, povedzme. No ono to bolo už tým, že to bolo dávnejšie a ja som to mávala dosť často a u mňa to podnietilo alebo vyvolal vlastne faktor stresu, pretože to je stres je vlastne spúšťač všetkých týchto ťažkostí. Nie je to príčina. Príčina je úplne iná, a to si potom povieme, myslím, neskôr, takú tú skutočnú príčinu. A tým, že vlastne my nebývame spolu, hej, takže každá zvlášť, takže vlastne sme to mali o to náročnejšie, pretože každá si tým potrebovala tou skúsenosťou prejsť osobitne, aby tomu pochopila, aby to vedela podávať ďalej. A môj deň bol veľmi náročný, lebo ono, keďže ešte som tieto informácie nemala, tak som sa snažila robiť všetko to, čo som si myslela, že by mohlo byť dobré. A myslím, že každý to takto robí, pretože hneď ideme na internet, ideme sa pozrieť, že čo tam píšu. Dneska už máme k dispozícii aj ChatGPT, hej. Čiže je to trošku jednoduchšie, čo sa týka informačnosti, ale zároveň pozor na informácie, lebo môžu byť tie nesprávne. A môžete si ešte viac aj ublížiť. Môj taký deň, ja keď som vstala, tak v podstate som sa tešila, že som otvorila oči, ale podobné príznaky som mala, nevedela som sa hýbať, ja som nevedela fungovať, dokonca som musela prestať pracovať, pretože ja som pracovala dávnejšie, hej, viedla som salón estetický a popri tom som sa zaujímala aj o zdravie už vtedy a musela som prestať teda pracovať, pretože okrem iného závratie, stuhnutie, paralýza, panické ataky, tetanické záchvaty, úzkostné stavy, ťažké dýchanie som mala, čiže nevedela som dýchať, dýchavičnosť, astmatické záchvaty, bušenie srdca, ektopické rôzne symptómy srdečné som mala, potom samozrejme aj mravčenie, závrate, hej, čiže mi sa rozmazával obraz pred očami, tuhnutie šíje, trapez, čiže bolo tam vlastne tuhnutie svalov, zápalové rôzne procesy, ktoré som cítila, že som mala, ale lekári mi nevedeli s tým pomôcť. Ja už som potom chodila aj k
iným, nielen neurologovi. A samozrejme, ja som bola u nejakých 12-13 lekárov a nikto mi nevedel s tým pomôcť, pretože mne stále viac a viac diagnóz potom už pribúdalo. Čiže toto bolo ako keby také začiatočné, hej, tieto neurologické veci. Takže bolo to náročné, pretože som si myslela, že ja nie som normálna a málo chýbalo k tomu, aby ma naozaj ten lekár presvedčil, že je to iba v hlave. Hej. Čiže ono, to porekadlo, alebo to, jak sa hovorí, že je to iba v hlave, tak v podstate je to iba v hlave, ale nie je to iba v hlave. Hej? Čiže to je také dvojsečné, treba sa na to pozrieť aj z jednej, aj z tej druhej strany. A keď už vieme teda, alebo si uvedomíme, že čo, ako nás to, alebo nakoľko nás to obmedzuje a nevieme s tým nič robiť, tak hľadáme toho lekára, tak ako som to robila ja, tak ako si to robila ty. A ja som napríklad teba chcela ušetriť toho všetkého a snažila som sa ti tie informácie dávať, ale ty si mala tie svoje presvedčenia a proste išla si to svojou cestou, ktorú si potrebovala prejsť, ale nakoniec si potom pochopila, vďaka Bohu. A ten môj deň, ešte keď sa k tomu vrátim, bol náročný, pretože ja som vôbec nevedela fungovať tak, jak si to mala ty. A nevedela som očoferovať auto, ja som nevedela proste výjsť 2 metre z izby na toaletu, absolútne. Hej, čiže bolo to náročné. Potom už postupne začali tie ťažkosti stále viac a viac pribúdať. Áno, asi toľko by som k tomu tiež ešte možno tak povedala, že všetko, čo si v podstate opísala, to bušenie srdca, mravčenie a hlavne najťažšie asi to bolo, keď to prichádzalo tak, jak keby pred spaním, keď bola ešte aj tá tma vonku a ja som normálne mala pocit, jak keby proste ma niečo začína požierať, že proste sa mi jak keby taká úplne predstaksová paralýza a iba čaká, že normálne nejaký bubulák od teba, proste od niekoho na teba vyskočí. Ale zároveň, čo bolo pre mňa ešte nejaké náročné, že keď už som aj nabrala tú energiu ísť napríklad do obchodu alebo medzi ľudí, tak všetky vnemy, či už autá, proste svetla v obchodoch, tak to bolo tak veľmi náročné pre mňa, keby mať ten fokus, že ja som mala úplne černotu, ja som bola, keby ma niekto kýblom proste prešiel a nevedel sa sústrediť proste aj na také základné pre niekoho veci, že ísť nakúpiť. Ja sa pamätám, koľkokrát som s tebou volala, ale len som ti hovorila, že mami, ja už prechádzam, už len zaplatiť, proste začínajú byť zlé, proste na odpadnutie už všetko bolo a ja som takto vychádzala. A takto to proste trvalo veľmi dlhú dobu a ja sa pamätám, že keby mi ty v podstate nediagnostikuješ tú tetániu a taky, tak mi to vlastne žiadny lekár nepotvrdil. Pretože vždycky to bolo o tom, že ty si mladá, nestresuj sa, proste však si oddychni. No, ja by som si rada oddychla, aj som oddychovala, lebo však vďaka Bohu som mala prácu z domu, hej, takže som vedela proste nejako odpracovať nejaké hodiny, ale bolo to veľmi náročné, veľmi náročné. Bolo to veľmi náročné a spomínam si, presne ak si to pripomenula, že tiež som to mala tak, keď som išla do obchodu, tak práve tam ma chytilo proste ten taký ten úzkostný stav a v závrate a takéto stuhnutie, tak to bolo o to náročnejšie, lebo mozog vlastne, alebo ten nervový systém bol natoľko zapálený, že veľmi intenzívne vnímal všetky tieto podnety, ktoré boli naokolo. Ťukanie pokladne, hej, hovory, vône rôzne, ťažké naokolo. Čiže to hneď okamžite to vlastne spúšťalo ten zlý stav, alebo takú tú, jak by som to povedala, že sa necítila dobre a tiež ja takisto. Áno, presne tak. Ale dosť bolo o nás. Poďme si povedať viacej toho, že prečo ste vlastne sem prišli a to je to, že čo je tá skutočná príčina vzniku týchto vecí, hej? Pretože mnohí viete teda možno nejaké základy podľa toho, čo vám povedal váš obvodný lekár alebo čo si našli na internete, ale čo je teda v skutočnosti príčina tetánia a takov, tak skús mi vysvetliť, ako by si to čo najjednoduchšie vysvetlila pre, dajme tomu, ľudí v mojom veku. No, je to náročnejšie, keďže na prednáškach to vysvetľujem veľmi tak, alebo snažím sa to tak, aby to bolo zrozumiteľné pre každého a jednoducho vysvetlené, aby to bolo zrozumiteľné aj pre toho lekára, keď ho mám napríklad na prednáške. A aby sme pochopili tak jednoducho tej pointe, tak vlastne my konzumujeme určité potraviny a žijeme v takom systéme, v takom zhone, hej. Čiže to je jedna vec. A vlastne to, čo sa vo vnútri deje, čo je tá skutočná príčina, je vlastne to, že konzumujeme potraviny v tomto systéme, ktoré jednoducho krmia vírusy, baktérie a rôzne parazity v našom tele, ktoré sme
ktoré sme zdedili. Čiže my sme zdedili, tak skrátke to poviem, herpetické vírusy typu Epstein-Barrového víru a treba streptokoka, hej, ťažké kovy sme zdedili. A tieto sa nachádzajú už v našej pečení od malinkatého malinka. Čiže to dieťatko, keď sa narodí, tak nefunguje mu pečeň na 100%, ale treba na 70%. No a potom takto sa ďalej vyvíja ten jeho život podľa toho, čo dostáva papať, v akom prostredí žije, aké návyky má a tak ďalej. Čiže ako sa formuje, tak sa vlastne formuje celý ten jeho život a samozrejme aj zdravie. A konkrétne, keď sa zameriame treba na tú skutočnú príčinu, tak tieto vírusy a baktérie vlastne konzumujú tie určité potraviny a napríklad sú to vajíčka, mliečne výrobky, lepok, hej, ultraspracované potraviny, ktoré keď skonzumujeme, tak a máme treba aktívne tieto herpetické vírusy v tele, tak oni jednoducho sa tým krmia. A keď sa napapkajú a im dobre chutí, tak ich vyživíme jedným vajíčkom, napríklad vyživíte EBV vírus na 90 dní. Čiže celé tie ťažkosti, celú tú diagnózu si pred sebou ako keby tak tlačíte, jak ten chrobačik, čo si tlačí takú guličku pred sebou a stále si ju zväčšuje a zväčšuje, tak takto to vlastne funguje aj v tomto prípade, že stále si tlačíte pred sebou tú diagnózu alebo teda tie symptómy, keď ich máte neidentifikované cez medicínu a stále sa vlastne zväčšujú a zväčšujú alebo pribúdajú. No a herpetické vírusy tým, že sa nakrmia, tak sa vlastne potrebujú vlastne vylúčiť to, čo zjedia. No a to, čo zjedia, sa po vylúčení nazýva neurotoxín alebo dermatoxín. A neurotoxín vlastne, tu už podľa toho názvu, zapaluje všetko, čo sa týka nervových dráh, neurónov, neurotransmiterov, nervov. Hej? A derma, hej, tak to už to ako to zloženie hneď počujeme, dermatoxín, tak to zase je tiež forma toxicity, ktorá sa prejavuje na pokožke. Čiže všetci ľudia, ktorí majú akékoľvek dermatologické problémy, tak majú práve takýto typ toho neurotoxínu alebo dermatoxínu. Niekto má jeden alebo druhý a niekto má aj jeden aj druhý. Ja som mal aj jeden aj druhý. A v podstate, ako sa to prejavuje? Prejavuje sa to tak, že keď sa ten neurotoxín, hlavne keď hovoríme o nervových ťažkostiach, vlastne vypustí, že tie herpetické vírusy ho vypustia, vylúčia, tak on je ešte toxickejší ako to prostredie prekyslené vlastne v tele. Hej, lebo napríklad um, veľké množstvo živočíšnych bielkovín prekysluje telo, lebo sú kyselé. Tým pádom sa zvyšuje hladina homocysteínu a to je ďalšia téma. A jednoducho tie neurotoxíny prispievajú k tomu, že vám prekyslia ešte aj tak prekyslené telo. No a v prekyslenom tele sa udržiava zápal, sú zapálené potom rôzne tkanivá, vytvárajú sa tam rôzne zhlukovatenia a tak ďalej, zapalujú sa nervy, celý nervový systém a opúcha. Čiže tým, že ten vírus vylúči ten neurotoxín, tak ho vylúči ešte toxickejšej forme a jednoducho ešte viac opuchnú tie nervy, ale na rôznych častiach. Čiže tetanický príznak je opuch vagusových nervov, tým pádom vlastne máme pár, hej, nie iba jeden, ale párové sú. A keď je jeden veľmi opuchnutý a nefunguje poriadne a je zapálený, tak funguje človek na tom druhom, lebo inak by nevedel fungovať. A toto je vlastne tá skutočná príčina, kde sa potom záleží od toho, v ktorej časti sú zapálené tie vagové nervy alebo blúdivé, aj tak to pozná možno niekto lepšie, tak tuto vlastne v ktorej časti sú zapálené, teda tam je ten najväčší problém. Niekto má potom pri tetanických záchvatoch ťažkosti s trávením, hej, že mu netráví, zle mu je, zduje ho doslova. Niekto má astmatické ťažkosti, niekto má v oblasti krku, že tam má aj guču, nevie rozprávať proste, boli ho šia, tuhne mu, šia, trapezy mu tuhnú. A keď sa už chytia treba aj hlavové nervy, tie už sa ťahujú hore do kukmeňu mozgu, tak tam vlastne sa dostáva už aj na hlavové nervy, frenické nervy a ďalej aj na zrakové optické nervy potom a prichádzajú aj problémy potom rôzneho charakteru. No a ešte, aby som pripomenula napríklad, ten, kto má závratie, pretože to je súčasť ako keby tých symptómov pri tetánii, pri atakoch a pri rôznych úzkostných stavoch, tak tam je problém, príčina vlastne ten vagusový nerv. Čiže vagusové nervy sú vlastne skutočnou príčinou, keď sú zapálené, ale takým tým úplne prvotnou príčinou sú práve tie neurotoxíny, ktoré sú vylúčené od herpetických vírusov. Dobre, a možno taká pre laikov otázka, ktorú si možno ľudia kladú. Ako toto môžu zistiť? Dá sa to z krvi zistiť? Dá sa to zistiť nejakým testom u lekára? Alebo ako to človek zistí, že toto niečo má?
EBV vírus má 4 štádia. Bohužiaľ, dnešná medicína nemá nástroje na to, aby dokázala identifikovať vlastne tretie a štvrté štádium. A keď sa nachádzate trebárs v druhom štádiu, tak to je veľmi povedomé, pretože medicína to nazýva ako choroba zboskávania, volá sa to, že mononukleóza a to je presne druhé štádium. Tí, ktorí si to prešli, alebo tí, ktorí to mali, tak veľmi dobre vedia, o čom hovorím. A práve v tejto fáze je možné ho zistiť ešte v krvi, pretože pečeň to vlastne vypustí, ona sa ho snaží, respektíve imunitný systém sa snaží bojovať s týmto vírusom a je v krvi. Čiže keď vám zoberú vlastne testy na EBV vírus, tak tam vám môže výsť, že je aktívny, alebo že už ste ho prekonali. Ak vám vyjde, že už ste ho prekonali a napriek tomu stále máte ťažkosti, tak tým pádom vlastne máte jasný dôkaz, že už ste prešli do ďalšieho štádia, ale jednoducho stále nemáte vyriešenú tú príčinu. Čiže do druhej fázy je možné ho ešte identifikovať medicínsky a potom už nie, pretože nie sú tam na to nástroje. Bohužiaľ dnešná medicína, napriek tomu, že žijeme v 21. storočí a dokážeme vytvoriť už pomaly ľudí ako klony a rôzne roboty, dokážu naozaj všetko, čo sa teda týka vedy a objavov a obyčajné chronické autoimunitné ochorenia sa nedajú liečiť. To je zaujímavé. To je veľmi zaujímavé. Ja by som sa možno spýtala, lebo ty si hovorila teda o tej pečení a pečeň hrá teda veľmi dôležitú úlohu všeobecne v našom zdraví a teda, aby si tak skrátke povedala, aká je konkrétna úloha pečenie v tomto celom, možno aj v tej životospráve, vďaka čomu sa nám vlastne môže podariť kompletne uzdraviť. No, pečenie je hlavnou továrňou v našom tele, pretože ona reguluje takmer, nie takmer, ale všetko. Čiže úlohou pečenie je zachrániť nám život, lebo ona nám bola vlastne zhora daná, alebo Bohom naprogramovaná tak, aby nám zachránila život. A jej úlohou je zachrániť alebo udržať pri živote obličky, srdiečko, plúca a mozog. Čiže tieto štyri veci. Všetko ostatné potom, keď máte problém so štítnou žľazou, keď máte problém s tráviacimi traktami, s orgánskymi problémami, alebo vám ich vyoperujú, stále viete fungovať. Bez plúc, bez mozgu, bez srdiečka proste neviete fungovať. Hej. Maximálne, keď ešte máte úplne vypnuté nádobličky a ste na dialýze, tak to už je obrovské SOS, lebo to už nie je život doslova, ale je to problém, ktorý sa stále dá zvrátiť, ale bohužiaľ medicína to nevie. Čiže toto je základom pečenia. To, čo pre nás robí, je až neuveriteľné a mnohí si vôbec tomu neprikladáme taký dôraz, ako by sme mali, pretože nie sme k tomu vedení. A preto nás to ani nezaujíma, pretože človek sa začne o svoje zdravie zaujímať až vtedy, keď začne mať nejaký ťažký problém a zistí, že ten lekár mu s tým nevie poradiť a príde treba k viacerým špecialistom na rôzne ťažkosti, ktoré mu pribúdajú a tí lekári ho proste odpíšu, že má to len v hlave a pošlu ho k psychológovi, nech si s ním trošku ide pokecať, napríklad. Ale čo tá pečeň pre nás robí? Ona má vyše 2000 funkcií, ktoré pre nás robí. Čiže všetko my, čo vdýchneme, všetko, čo si na pokožku nanesieme a všetko, čo skonzumujeme, vlastne ide cez pečeň. Čiže čo sa týka napríklad toho, čo vdýchneme. To sú rôzne malby, hej, parfémy, ktoré sú bežne dostupné kdekoľvek a dýchame to, hej, niekto je závislý na tých parfémoch, že si to tam ovoniava aj na tých vzorkových listočkoch, alebo čo sú to tie papieriky, pasiky, hej, že si to tam povonia. Potom niekto si rád, jak sa povie, ovoniava novú knihu, napríklad tú vôňu tej novej knihy, hej, že je taký závislý, to už sú zase závislosti, ale aj závislosť vieme vyliečiť. Čiže toto všetko, akákoľvek vôňa alebo čerstvo natretý byt, trebárs, lak na vlasy, hej, to sú všetko veci, ktoré vlastne tá pečeň potrebuje spracovávať. Ďalej, rôzne kozmetika, hej. Čiže idete do klasickej bežnej DMky napríklad, alebo do akejkoľvek inej drogerie a idete si kúpiť tie bežne dostupné rôzne kozmetické prípravky, lebo žena čo chce? Chce dobre vyzerať, chce dobre voňať a čo najmladšie vyzerať, hej, poznáme to. Takže čo sa týka ešte aj dekoratívnej kozmetiky, tak ešte aj v tom, hej, to najlepšie chce mať najmodernejšie, lebo vždy ideme s tým trendom, ako keby. No a toto všetko má ale svoj jak sa povie, taký úmysel v dnešnom systéme, pretože nie je všetko, jak sa povie, zadarmo a za tým všetkým niečo, ono to všetko stojí. Niečo, hej, nielen eurá, ale samozrejme aj ako keby idete na taký dlh, pretože všetky tie prípravky majú rôzne SLS, majú ropné deriváty, majú rôzne ťažké kovy, majú rôzne arómy, a rôzne takéto ťažké veci, ktoré sú obsiahnuté v týchto
kozmetických prípravkoch. A toto všetko zas len tá pečeň potrebuje spracovávať takisto ako treba pri tých parfémoch, že to vdýchneme, hej. Čiže ona má také komórky a to, čo je zlé a toxické, tak ona to do tých komórok musí uložiť, aby vás to neintoxikovalo. Hej, a takto isto to funguje pri kozmetike a rôznych krémoch, samoopalovacích krémoch alebo proste všetkých takýchto prípravkov, ktoré kupujete. A v neposlednom rade je to potom všetko, čo skonzumujeme. A v tomto prípade takisto všetky tie ultraspracované potraviny, ktoré vlastne konzumujeme ako typu McDonald alebo tieto rýchle hotové jedlá, hej, ktoré sú dostupné, že si to len hodím rýchlo do mikrovlnky alebo si to hodím do truby, lebo sme zaneprázdnení a nemáme čas alebo priestor si to pripravovať doma, tak chceme si to ujednodušiť alebo zjednodušiť, no tak si to kúpime takto, hej. Ja to chápem, lebo sama som to zvykla niekedy takto robiť, ale nie až tak často. A ďalej sú to potraviny, ktoré sú prekyslené, čiže my konzumujeme veľké množstvo pretukovateľných a prekyslených potravín, ktoré nám naše telo zaťažujú, respektíve tú pečeň. A ona vlastne, keď všetko toto dáme dokopy, taký balíček, tak jednoducho, a robí sa to dlhodobo, to nie je, že iba chvíľku, tak jednoducho dojde čas, keď tá pečeň proste raz povie stop, už nevládzem. Ona začne stagnovať, ona začne vlastne vypúšťať do lymfatického systému nejaké veci, ktoré nie sú až tak toxické a vám to bude zahusťovať krv, bude vám to robiť zdravotný problém, ďalší do plusu. Hej? Čiže to vlastne, čo pre nás tá pečeň robí, ono to je veľmi, veľmi veľa. Ona očisťuje krv, ona vlastne ukladá glykogén, minerály. Takže vlastne takto. Dobre, a teda aby sme trošku zrýchlili, tak prečo na toto magnézium nestačí? Alebo prečo predpisujú na toto tí lekári vlastne tie napríklad antidepresíva? Pretože to je veľmi častý znak toho, či už aj v tvojom prípade, aj v mojom, a viem, že aj veľa ľuďom toto dávali ako možnosť. Ale to skôr tie antidepresíva podľa mňa očapia ten príznak a možno vidíte aj nejaký iný príznak, ale nevyliečite stále tú príčinu. Áno, nevylieči sa bohužiaľ príčina, je to náročné aj na pochopenie, aj na tú logiku. A magnézium a kalcium napríklad zvyknú predpisovať ako voľne dostupné, hej, čiže nie predpísať, ale si to vedia aj zakúpiť ľudia. A pretože medicína si myslí, že proste to magnézium slúži na uvoľnenie, hej, a že je to vlastne iba ako keby v tej hlave, že ten človek je vystresovaný. Oni to pripisujú vlastne tomu ako príčina, ale príčina je, tak jak sme si povedali pred chvíľkou, niekde úplne inde. Čiže ono, tá nevedomosť tých lekárov je bohužiaľ v dnešnej dobe taká veľká, že ani sa nesnažia to pochopiť a hľadať naozaj tie ďalšie príčiny alebo informácie o tom, aké sú skutočné príčiny. Takže najjednoduchšie je dať kalcium alebo magnézium. Okay. A čo konkrétne tak škodí a čo pomáha? Pretože nejaká taká základná vec, čo už by ľudia mohli hneď od zajtra zaradiť, je podľa mňa asi taký ten ranný štart, hej, že prebudíte sa, dáte si pol litra citrónovej vlažnej vody, podotýkam, žiadnej vriacej alebo žiadnej ľadovej, ale vlažnej, teda s citrónom, potom vlastne do pol hodiny od toho pol litra celerovej šťavy zo stopkového celeru. Odporúčam vám kúpiť celer, ktorý je taký bledozelený, nie veľmi tmavozelený, lebo to je potom taký horkejší na tie začiatky. A ak by ste možno, že fakt, že ten celé by bol extrémne, extrémne náročný pre vás, tak by som asi im odporúčila dať pol litra uhorkovej šťavy, ktorá teda tiež perfektne pomáha, ale nemá také silné účinky, ako má ten celer, ktorý obsahuje vlastne aj klastrové soli. A potom vlastne do pol hodiny po tomto by bolo potrebné, alebo respektíve aj všeobecne do tej 12. byť potom na ovoci. Hej. Či už nejaké smoothie podľa nejakého protokolu, ktorý by ste boli konkrétne, alebo nejakú šťavu, ale do 12. proste úplne byť bez tukov. Dodala by si niečo možno? Ja si myslím, že si to dobre povedala. Základ je pochopiť, prečo to takto treba robiť a prečo vlastne dopoludne je ideál byť na tom ovoci. Jednak, že je to ľahko stráviteľné pre telo a stále udržiavame vlastne pečeň v tom rannom detoxe a v tom, že ovocie je vlastne veľmi rýchlo a ľahko stráviteľná potravina pre pečeň a my tým, že chceme čo najdlhšie tú pečeň udržať bez tukov a vo fáze detoxikácie, tak preto a nezaťažovať ju, tak preto práve to ovocie je najjednoduchší spôsob uzdravovania. A ja to vidím nielen na svojich klientoch, ale samozrejme vo všeobecnosti. Ovocie je jeden obrovský liek, ktorý vám dokáže zachrániť život. Áno, presne takto súhlasím.
Aby sme išli ďalej, tak tuto možno som vám dala také nejaké fotky, čo je asi tak štvrťka z toho, čo máme počas doby, keď som sa vlastne uzdravovala ja a kedy mamina. Pretože, chápete, keď vám je najhoršie, tak posledné, čo vám napadne, je to, že sa idem odfotiť, ako mi je zle. Hej. Takže toto sú nejaké fotky. Ja som si, či už mi to pomohlo extrémne z akné, ktoré som mala fakt veľmi zlé a dostala som na to antibiotika, rôzne lieky ťažké, z ktorých bolo ešte horšie, ako im bolo proste všeobecne. Či už potom na fúkovaní, naozaj tie ataky, tetánia, proste veľmi veľa som toho mala. A potom to je vlastne mamina, kde vidíte aj na tých očiach, ako ten život, keby tá iskra sa jej potom už cestou vrátila. Hej? A teda, čo sa fyzicky zmenilo, asi to, že podľa mňa obidve sa cítime o 20 rokov mladšie, minimálne. A vo všeobecnosti taká nejaká asi životná energia, nechcem veľmi aj za teba hovoriť, ale myslím si, že to je asi také to najpodstatnejšie, čo nám tá zmena tej životosprávy pomohla. A no a čo teda by si povedal, že sa zmenilo u mňa, keď si ma viedla v rámci tej očisty? Pretože tak ako som ja bola proti tomu celému, keďže ako sme hovorili, tak ja som cvičievala silovo, ja som bola zástanca bielkovín, naozaj proste vyváženého jedálnička, podľa toho, čo sa všade propagovalo. Ja som fakt išla vajíčka, meso, proste tvarohy, všetky cottage cheesy, aby som naozaj mala tie bielkoviny. Čo teda áno, to telo sa mi nejako menilo, ale toto ohľadom toho fitness, všeobecne budovania svalstva, to je téma o tom potom. Ale čo si tak všimla, že čo bolo asi tak najťažšie, lebo keď si zoberieš, že mladá baba, predpokladám teda, že sa na toto pozerá, ako som hovorila, väčšina ľudí v mojom veku, čo si tak videla, ako keby také, možno aj negatívne veci, s čím som bojovala a možno ktoré som nevnímala a čo boli také pozitívne zmeny? No, ty si bol veľmi tvrdý, alebo bola tvrdý oriešok. A toto je väčšina mladých ľudí, ktorí aj u mňa sú, a teda ktorým vysvetlím, že ako to v skutočnosti je. U teba to bolo náročné, keďže vtedy si mala aj priateľa, ktorý cvičil, takže vlastne vy ste to mali ako keby taký, um, jak by som to povedala, také Lifestyle. hej, taký lifestyle praktikujúci a jednoducho bolo náročné ti vysvetľovať, že práve toto je ten problém, ktorý ti spôsobuje tie tvoje príznaky. A viem, že si nebola ochotná to počúvať, nie raz. Dokonca už keď sme si volali, tak si bola schopná mi zložiť telefón. Áno, Už mi o tom nehovor, mami, vôbec nič, lebo to nie je pravda. Hej. Takže ty si potrebovala tú skúsenosť úplne, jak sa povie, že padnúť na hubu a jedine tak si prišla vlastne k tej skúsenosti. A bolo to, ja sa pamätám, ten preklep alebo ten prechod tak postupný, taký plynulý. Nebolo to, že hneď, lebo ten program alebo ten vzorec tam bol stále taký silný a to sa ani nedá, nie vždy teda, hej. Sú ľudia, ktorí vedia hneď, keď majú vážne problémy a proste nie je iné východisko, ale išlo to tak s tebou tak ako keby postupne a stále, keď si uvidela, že aha, veď tá mamina asi mala pravdu, lebo mi je lepšie, keď som toto vyradila alebo toto, tak si uvidela, že sa cítiš lepšie, že asi to funguje, asi niečo na tom je. áno, áno, presne tak. Akože, poviem na rovinu, tie začiatky boli náročné. Tak ako určite aj pre teba, keď si začínala, pretože tým že sme celý život naučili na nejakú životosprávu a zrazu vyradíte proste fakt vajíčka, spracované potraviny, lepok, meso, kávu, čo ja som bola najväčší kávička, to mám baristický kurz, ja som pila kávu ty koko všetkými otvormi, ktorými sa dalo. A bolo toho veľa, čo som fakt zmenila a tie začiatky, tie potraviny, keby tá prirodzená chuť tých potravín mi ani tak nechutila. Hej, že bolo to pre mňa také bez chuti, lebo však aj sol som potrebovala vyradiť, aj väčšinu korení, že tam sa fakt keď meníte tú životosprávu, tak idete fakt o 180 stupňov, na čo ste väčšina z vás, pokiaľ nežijete nejakým vegánskym štýlom alebo frutariáni alebo takto, tak je to fakt zmena o 180 stupňov. Ale spätne, keď sa na to pozriem, tak som naozaj veľmi vďačná za to, že som do toho išla. Aj keď to bolo náročné, aj keď veľa očíst alebo zmien konkrétne tých programov som nešla na 100%, pretože proste som tiež len človek a viem, aké to je. Ale tak či tak som spravila veľmi veľa kôl, hej, a zmien takých proste špeciálnych v rámci toho jedálnička, čo ma vlastne dalo do prítomného okamžiku v roku 2026, teraz júl, kedy sa cítim naozaj, by som povedala, že 99,9% proste tip-top. Takže by som vás tak chcela určite povzbudiť k tomu, že stojí to za to a presne preto som tu, či už ja, alebo aj moja mamina, proste, že nie ste v tom sami.
celú tú cestu vy môžete s niekým zdieľať, ktorý si prešiel presne tým istým ako vy. Takže v tom nebudete sami. A aby som tak nejako nadviazala na možnosti, keď teda okrem tej rannej očisty, ako sme si spomínali, tak vlastne je to o tom všeobecne tej životospráve. A presne preto máte dve možnosti, akými ako keby môžete spraviť ten prvý krok. Hej. Možnosť číslo jedna je teda nejaký ten individuálny prístup naozaj jedna na jedna, čo vlastne môžete mať s mojou maminou. Hej. Je tam 60-minútová individuálna diagnostika online, kde naozaj si preberiete celé vaše symptómy, naozaj úplne všetko, čo sa týka vašej životosprávy, individuálne a taktiež dostanete presne na mieru vám šitý proste jedálniček, aby ste vedeli čo, kde, kedy, ako, začal na čo proste papať a nemuseli ste sa s ničím keby nejako trápiť alebo tak. Potom tu máte možnosť B a to je vlastne manuál 369, ktorý vlastne máte odo mňa s tým, že to je 9-dňový jedálniček, kde máte viac ako 30 receptov. Všetky tieto recepty som prispôsobila tomu, že keďže viem, že každý z vás chodí do práce alebo niekde a možno ste rovnako leniví ako ja, ktorí proste nechcete stať pri šporáku 200 000 rokov, tak všetky recepty sú tam približne do 30 minút hotové, do pol hoďky. A to si myslím, že každý z nás si viete nájsť proste pol hodinu denne, aj keď si to večer všetko pripravíte na ďalší deň, tak viete si nájsť ten čas. A taktiež som sa rozhodla ako bonus dať vlastne doživotný prístup do mojej uzavretej skupiny na WhatsAppe. Táto skupina bude spoplatnená za nedlho, ale tým, že viem, že aké je to ťažké na tých začiatkoch hlavne, či už budete mať nejaké také pocity, že chcete skončiť, že to nevydržíte, nejaké detoxikačné príznaky, tak si myslím, že tá skupina je naozaj veľmi dobrý štart aj pre vás, aby ste sa vedeli aj vzájomne podporiť, zdieľať si svoje skúsenosti, ale naozaj som tam k dispozícii. A teda cena, či už v rámci môjho manuálu 369 je aktuálne 38 eur, je platná iba pre prvých 15 ľudí. Čo sa týka toho individuálneho prístupu, keďže tam naozaj ten čas tiež je obmedzený a nie sme roboti, že fungujeme 24/7, tak mamina tiež bere len prvých 15 ľudí. Hej? Aby sa vám naozaj vedela venovať proste na tej osobitnej báze, aby ste mali ten prístup proste k tým informáciám a od človeka, čo naozaj tomu venuje už cez 8 rokov, takže neviem, či chceš tomu niečo pridať, alebo je to všetko? Ja by som pridala ešte, keď tak, aby prípadne vedeli tí ľudia, že um, je na nich samozrejme, čo si vyberú, pretože každý má iné potreby a inú cestu. A ja by som ešte dodala, že pokiaľ naozaj chce ten človek niečo, alebo chce osobne, treba aj so mnou sa kontaktovať, tak sa môže u mňa priamo v centre zdravia aj zastaviť a viem mu tam vlastne venovať čas v rámci aj teda osobného diagnostikovania jeho orgánov a orgánových sústav a zároveň aj konzultácie. Tiež je to 60 minút a teda záleží na tom človeku, že či chce online alebo teda priamo aj do centra prísť ku mne, kde sa môžeme aj osobne stretnúť. Takže je to na každom, čo si vyberie. Áno, áno, presne tak. A zároveň by som tak chcela podotknúť, že nechajte si to kľudne prejsť hlavou. Každému z vás po tomto webinári príde približne tak do 20-25 minút správa na Instagrame, v ktorej ste sa prihlásili vlastne odo mňa ohľadom toho, či máte ešte nejaké prípadne dodatočné otázky, kľudne sa vám môžete spýtať, alebo proste ak budete chcieť spraviť nejaký prvý krok, tak všetko tam budete mať k dispozícii. A tým by som možno aj tak nejako ukončila tento celý webinár. Ja by som vám veľmi chcela poďakovať za vašu pozornosť. Verím teda, že všetky vaše otázky boli zodpovedané a hovorím, v prípade, že nie, tak kľudne mi napíšte na Instagrame. Ja vám keď tak prepošlem aj maminin profil, ak by ste mali záujem sa, že nejako s ňou skontaktovať, to nie je problém. A teda verím, že ste si odniesli aspoň niečo pozitívne, aspoň nejaké riešenia, ktoré môžete naozaj proste od zajtrajšieho alebo dnešného dňa aplikovať, záleží, kedy pozeráte tento webinár. A teda vidíme sa a počujeme sa. Čaute. Ahojte a pevné zdravíčko všetkým želám.